Pozri, jaká je krásna. Ale je zlato. Je takáto. Aj taká malička, že? My sme ešte väčší. Pozri na tú krásnu. Ako má malinké nodenky, krásne. Takéto maličko som nikdy nevidel. Ešte nikdy nevidel. No super. Nádherná je, že? Mám malé ruky. Má malé ručky. To ty maličko. Poďte sem aj vy, ja sa obudím. I have this kind. Everybody has that kind of shoes. Everybody does, yeah, everybody has to. That kind of just one. She's just one? Vidíš, jak sa teší? Poštěklíme ju. Nech si na nás zvykne, no. Normálne štekli ma, pozri, jak mykla nožičkou. Trošku iba takto zľavo. Ani nič. Žiadne šteklenie. No. Takto pozri. He's already protected. Ona je malinká. Ja viem, no. Ju to bolí. Ju to bolí, nemôžeš, debičko. Vidíš, a už sa... Môžeš ju iba pohľadkať. Áno, trošičku môžeš, aj to môžeš. Počúvate? Ste nás moc. Lebo si ju potlačil. Aj ty si ja začal. To som nebol takýto malý. But she's smaller. You were smaller than her. That was this small. I was very tiny. No. You like her? Yeah, she's little. Krásna je. Musela som zavrieť, ale môžem ho otvoriť. Jemu tvoj. Škapalček, to je sranda. Používa head and shoulders. Ale To je jak štenia? to je dievča. To je dievča. Veronika. Aj sa schovala. Som zabudla, že to bolo také malé. Také krásne, také Babička. Chce byť pozor, A babička dúčku chytala. jej dajte, nech si cíniš. Pozri, jak si palec umýva, ja si kápem. Dneska